Seredi po rozsiahlej a nákladnej rekonštrukcii zaznamenali obyvatelia časté výpadky verejného osvetlenia. Firma, ktorá stála za výmenou rozvádzačov a skoro 1400 svietidiel, odhalila zdroj problémov. Výpadky majú mať na svedomí viac ako 40-ročné podzemné elektrické rozvody. To, že sú niektoré ulice viackrát do týždňa ponorené do tmy, je žiaľ bežná realita. Po rekonštrukcii verejného osvetlenia sa prípady začali hromadiť. Ale povedať, že predtým poruchy neboli, myslím si, že nie je pravdivé a nebolo to natoľko sledované. Vlna kritiky sa po ukončení prác vzniesla aj na firmu, ktorá rekonštrukciu osvetlenia realizovala, no konateľ firmy po dôkladnom preskúmaní našiel Achillovú pätu celého problému. Zemné vedenie je v dezolátnom stave, ktoré spôsobuje neustále tieto problémy s tým, že vypadáva stále verejné osvetlenie. A pokiaľ sa zemné vedenie a celkovo vedenie v meste Sereď nespraví, nezrekonštruuje, tak stále budú tieto nekonečné výpadky. A takisto na niektorých uliciach v prípade búrok dochádza k stretu vodičov a vypadávaniu niektorých okruhov. Sem tam, hlavne tu na Cukrovárskej, tam to funguje akože aj. Máme normálne svetla. Sem tam sa stane, ale ináč v pohode, všetko v poriadku. Na akej ulici konkrétne? Na Dionýze Štúre. U nás na Pašitnej svieti dobre. U nás, čo bývam, Čepeny, u nás nie, ale tuto v meste som počula, že bývajú výpadky. Obyvatelia výpadky nahlasujú na mestskú políciu, no situáciu monitorujú aj hliadky priamo v teréne a po niekoľkých mesiacoch máme bilanciu. Hliadka mestskej polície svojou vlastnou činnosťou od 1.5. do 15.8. zaznamenala 28 porúch verejného osvetlenia a občania v 14 prípadoch telefonicky zavolali na operačné stredisko mestskej polície. Od januára zodpovedný pracovník Mestského úradu mapuje a zaznamenáva poruchy na jednotlivých uliciach. Na základe vyhodnotených údajov bude musieť mesto pristúpiť už v najbližšej dobe k radikálnemu kroku. Keď chcete robiť rekonštrukcie, potrebujete na to zarobiť. To znamená, že najprv ušetríme na energii, tým, že tieto ledky spotrebujú v podstate menej elektrické energie a potom budeme šetriť na servise. A z tých peňazí môžeme zrealizovať výmenu týchto elektrických rozvodov podzemných, kde to bude najhoršie. Na najbližšom zasadnutí zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční už 8. septembra, sa týmto problémom budú zrejme zaoberať aj poslanci. Pre televíziu Krea Stanislava Janegová.